Oh, shit. Ok, som sa zlakol. Hej, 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 hej. Kámo, zase mi chce IE zaručiť epileptický základ. Ja ani nesom epileptik, ale proste dostanem epilepsiu, keď hrám FIFU, lebo neviem, čo sa to deje, ale posledné týždne sa mi dejú takéto vecičky na streamu hra za čas, že proste toto sa to, to tam bugne, nejak textúra. Normálne, dostanem epilepsiu, kamo. Díky jej.